Poznáte tú rozprávku o chlapcovi, ktorý si našiel pred dverami smutného tučniaka? Nikto nevedel, odkiaľ prišiel, ale zrazu, kam išiel chlapec, tam ho smutný tučniačik nasledoval. Preto sa chlapec rozhodol mu pomôcť dostať sa domov na južný pól. No ale to nie je také jednoduché dostať sa na južný pól. Že? Našťastie, chlapec mal malú loďku, presne veľkú pre nich dvoch. Plavili sa veľmi dlho, dokonca aj búrka ich postretla. Chlapec celý čas tučniakovi rozprával rozprávky a tučniačik len počúval. Až prišli na južný pól. Chlapec sa s tučniačikom rozlúčil, nasadol na loď a už bol na ceste domov, keď obzrel sa, aby zamával tučniačikovi a videl, že tučniačik je ešte smutnejší ako predtým. Aj chlapec si uvedomil, že je na lodi sám a nemá komu rozprávať rozprávky. A tiež mu prišlo smutno. Rozhodol sa teda vrátiť po tučniačika. Ale keď prišiel na ostrov, tučniačika nikde nebolo. Smutný chlapec nasadol naspäť na loď, že ide domov. Ale v tom uvidel, ako tučniačik pláva k nemu v dážniku. A odtedy boli najlepší kamaráti.